Čaute, vítajte v prvej časti môjho YouTube kanálu, kde sa spoločne pozrieme na projekt 1. Ak ste sledovali promo video, tak asi viete, o čo ide. Je to BMW M5 Competition verzia so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Toto BMWčko bolo dovezené z LA priamo sem na Bacuch, takže sa máte na čo tešiť. V tejto prvej časti sa pozrieme iba na to, aké poškodenia sú na tom aute, čo všetko treba opraviť, respektíve aké diely treba kúpiť nové a povieme si, ako toto auto ideme nalakovať celé a dostať do showcar stavu. Takže také malé predstavenie na začiatok v úvodnej časti a v tých nasledujúcich častiach sa budete môcť pozrieť na priebeh celej opravy a priebeh celého tohto prvého projektu. Prečo je názov Projekt 1? Pretože je to prvé auto dovezené z Ameriky. A budú určite ďalšie. Poďme sa pozrieť najprv na pravú stranu, kde sú iba drobné kozmetické poškodenia. Ako vidíte, na pravom blatníku a nárazníku je drobné šuchnutie. To pôjde opraviť ľahko. To je taká chuťovečka. Potom tu máme nejaké škrabance na predných dverách. Zadné dvere vyzerajú v pohode až na tento dent. Ten sa opraví. Samozrejme, aj napriek tomu, že tento bok vyzerá celkom dobre, pôjde tam na novo celý lak. Najproblematickejšia časť je táto zadná, kde bolo auto vlastne búrané. Kufor pôjde nový. Tento zadný blatník sa troška vyrovná, vyklepe, potiahne. Uvidíme, čo je pod zadným nárazníkom. Ale ako viete, je tam taká drobná vanička, ktorá bola zatlačená, ako som mal možnosť vidieť. A nárazník pôjde dole a uvidíme, čo tam je. Všetko to fixneme. Na koleso nebola náraz. Takže všetko v poriadku. Pri náraze mal vlastne šofér asi otvorené dvere, preto sú celé zničené. Tie pôjdu nové. Čo tu máme ďalej? Blatník, malé kozmetické úpravy kvôli tým dverám. Na kapote jeden drobný dent. Tu. A vidíte tieto škrabance. Pravdepodobne od psa. Tento chróm je zlomený, pôjde nový. Takže najhoršia časť je vlastne tá zadná, kde vymeníme celý kufor, zadný nárazník a vymeníme takisto tieto predné dvere. Už nám prišli aj nejaké nové diely a je to zadný kufor, ktorý je originál z M5. Aj keď je vo farbe, tak ho zbrúsime, prestriekame. Takisto nárazník. Komplet celý aj s tým spodným difúzorom. Celé auto vlastne vybrúsime, pripravíme na lakovanie. Ešte sa rozhodnem, aký lak zvolíme. A potom ho budeme celé brúsiť a leštiť, aby som dostal showcar výsledok. A na záver samozrejme keramika. Poďme sa pozrieť na to, čo robí toto auto takým výnimočným. A je to 6-stupňový manuál. Celkovo bolo vlastne vyrobených iba 577 kusov s manuálnou prevodovkou. Ako dobre viete, toto je ešte Competition verzia a kombinácia manuálna prevodovka a Competition znamená vyrobených iba 118 kusov. Je to výnimočné auto a
nikde také nekúpite. Respektíve veľmi ťažko a je to len iba v Amerike. Poďme sa pozrieť na krásny motor tohto auta. Je tam 4,4 litrová V8 s 2 turbami. A dostať do showcar stavu. Som dostal showcar výsledok. Spravíme na tomto aute celolak kvôli tomu, že chcem z toho dostať showcar. Pri tomto projekte sa u mňa budete stretávať viackrát so slovom showcar a vlastne pre tých, čo ma nepoznajú, tak dám teraz také malé vysvetlenie, že prečo. Pracujem aj pre jednu nemenovanú automobilku, kde dohliadam na prípravu laku pre svetové premiéry a svetové motorshow. Nastavil som tam proces, respektíve postup, ako túto prípravu budeme vykonávať. Pracoval som tam aj na viacerých projektoch, ktoré premiéru mali vo Frankfurte na významnej svetovej motorshow. Takže keď u mňa budete počuť slovo showcar, tak viete, že viem, o čom rozprávam. Predtým som viackrát počas leta pracoval v Amerike ako detailer pre spoločnosť Dirty Details. So, what's up, Joe? Pripnem vám sem aj fotky, na akých projektoch som tam robil. Všetky základy som sa naučil tu, na dielni, a na tomto projekte budem pracovať aj spolu s otcom, ktorý má 20-ročné skúsenosti s opravou havarovaných aut, takže sa máte na čo tešiť.
prvého dielu by to bolo všetko. Ako ste videli, tak niektoré časti na tejto ľahkej búračke vymeníme, niektoré sa kozmeticky upravia a samozrejme spravíme na tomto aute celolak kvôli tomu, že chcem z toho dostať čoukár. Takže máte sa na čo tešiť a pozerajte ďalšie časti. A ďakujem chalanom z Dovoz Aut z USA, že sa mi postarali o dovoz tejto raritky a ich Instagram a Instagram autodielňa Libič dám do popisu tohto videa, takže daj follow, subscribe a sleduj ďalšie videá. Aby som nezabudol, o čistenie a ochranu interiéru sa postará moja mama, ktorá sa tomu venuje už vyše 10 rokov. Takže ako ste mohli vidieť v tomto vlogu, u nás nájdete komplexnú starostlivosť o vaše auta. A to od čistenia interiéru, leštenia karosérie, až po opravu ťažkých buračiek v našej karosárskej časti a samozrejme aj kompletné nalakovanie týchto aut. Takže ak by ste niečo potrebovali, kľudne napíšte.